Bojovník proti mafii, ktorý nebojuje proti mafii, keď mu ide o kšefty. Ako Matovič s Majským kšefty robil? Jozef Majský je definitívne vinný. Najvyšší súd dnes zamietol jeho odvolanie. Za tunelovanie nebankoviek dostal 9 rokov. A viete, s kým Majský robil podozrivé obchody v čase, keď tuneloval nebankovky? Vyjadril sa Ľuboš Blaha ešte 7.8.2020. Tento komentár si však poďme pripomenúť, pretože charakter Matoviča sa nezmenil. Práve naopak, Matovič neustále hovorí o mafii, mafiánov zo Smeru a tak ďalej. Tentokrát sa však poďme pozrieť na to, s kým vlastne Matovič robil kšefty. A poďme sa pozrieť aj koho volil samotný Mikuláš Černák. Ale to po poriadku. No predsa, s tým najčistejším a najobyčajnejším človečikom na Slovensku, predsedom vlády Igorom Matovičom. Ako Matovič s Majským kšefty robil? Len si pripomeňme, čo písali médiá. Matovič s manželkou kúpili od Majského zastavené plochy s výmerou 5188 štvorcových metrov. Za pozemky zaplatil Majskému 1 000 000 korún a nejaké drobné, v starej mene 34 000 eur. Zaujímavosťou je, že už v tomto čase mal spomínaný majetok takmer dvojnásobnú hodnotu oproti cene, ktorú zaň Matovič zaplatili. Znalec nehnuteľnosť v tomto istom mesiaci ohodnotil na sumu 1,8 milióna korún, čiže 59 000 eur. Kšeft s tunelárom, dvojnásobný rozdiel v cene a podozrivá zmluva. Výsledok? Obyčajný človek bol hneď o 1 000 000 bohatší. Aké slušné a transparentné, že? Úplný boj s mafiou. Keď si až taký bojovník s mafiou, že ti nevadí robiť biznis s tunelárom. Ale Matovič s Majským obchodoval aj ďalej. Dokonca už v čase, keď bolo každému jasné, že Majského kontroverzné podnikanie pripravilo o úspory obrovské množstvo ľudí a Majský čelil trestnému stíhaniu. Nášmu najspravodlivejšiemu to vôbec nevadilo. A naopak, sám si napakoval vrecká. A zase len zacitujem z tlače. Keď zaplatíš o 370% menej a na biznise s Majským zarobíš milióny. V júni 2002, 4 mesiace po krachu nebankoviek a začatí trestného stíhania, Matovičovci obchod s Majského firmou zopakovali. Tentokrát podpísali zmluvu o kúpe 2 parciel v areáli s akciovou spoločnosťou Škoda Sipox Holding. Takmer za 9000 štvorcových metrov zaplatili Matovičovci opäť iba rovný 1 000 000. Hodnota parciel však podľa znaleckého posudku, ktorý je súčasťou zmluvy, bola v tomto čase viac ako 3,7 milióna korún, čiže 123 000 eur, čo je o 370% viac, ako bola kúpna cena zaplatená Matovičom. Takto Matovič bojoval s mafiou. Ešte raz, 370%. Jeden podozrivý kšeft a Matovič o 3 milióny bohatší. Samozrejme, všetkým je nám jasné, že Matovič týmto svojím obchodom zásadne prispel k boju proti mafii. On sa zjavne slovenské podsvete rozhodol zničiť tým, že si ho kúpi. Inak si to neviem vysvetliť. Keď sa hráš na obyčajného človeka, ale majetkov máš ako trnavský Rockefeller. My sme sa pred voľbami boli aj s Erikom, podpredsedom Smeru, Kaliňákom v Trnave pozrieť na Matovičove latifandy, ktoré kúpil od Majského, aj na jeho vilu, aj na jeho hotel či dom v historickom centre. Možno si pamätáte naše video. Možno je všetko len neobyčajný človek.
Je to multimilionár, ktorý zbohatol v 90. rokoch na podozrivých obchodoch s ľuďmi, ako Majský, a nehovoriac o jeho daňových podvodoch a machináciách s bielými koňmi. Karma sa pri Matovičovi rozhodne nudiť nebude. Tento človek sa dnes hrá na bojovníka proti mafii a vyhráža sa všetkým naokolo, že ich dá zavrieť. Podľa jeho vlastnej logiky by sa mal za mreže putovať aj on. Bol predsa súčasťou tunelárskej mafie, veď obchodoval s Majským a podozrivo na tom zarábal. A peniaze, ktoré mohli odškodiť klientov nebankoviek, skončili ako tučný zisk na konte rodiny Matovičovcov. Toľko k nášmu trnavskému hrdinovi. Mám dobrý tip pre Matoviča, kde by mohol zorganizovať ďalší protikorupčný protest. Milý pán premiér, a nechceli by ste zorganizovať naše nejaké protesty? Mám tip na luxusnú haciendu istého milionárskeho politika, ktorý zbohatol na kšeftoch s odsúdeným Majským. Všetky svoje majetky prepísal na manželku Pavlinku. Ale dnes špina z minulosti postupne vyplávala na povrch. Čo tak zorganizovať protest pred vilou Matovičovcov? Ja viem, je ešte neskolaudovaná. Ale predsa. Čo poviete, pán Matovič? Dobrý tip? Vyjadril sa Ľuboš Bláha vo svojom komentári. Poďme si však pripomenúť aj ďalší komentár. Kto a prečo volil Igora Matoviča? Boss mafie Mikuláš Černák volil Igora Matoviča. Masový vrah a boss slovenskej mafie v divokých 90. rokoch Mikuláš Černák dnes poskytol rozhovor pre slovenské médiá. A ako sa pochválil, volil Matoviča a drží palce tejto vláde v boji proti mafii. Blog bol zverejnený 29.3.2020. A ľahol som na zem a ešte teraz sa smejem. Najbrutálnejší mafián všetkých čias drží palce Matovičovi v boji proti mafii. Keby žil Al Capone, určite by Matoviča volil aj on. Perfektné. Nový minister Matovičovej vlády mohol by mať home office z Leopoldova. Smeje sa Blaha. Ja lenže na najvyšších ústavných postoch už má Matovič a jeho koalícia hneď niekoľko mafiánov a grázlov. Takže po tomto rozhovore nemožno vylúčiť, že Černáka predčasne prepustia z basy a namiesto doživotia pôjde robiť ministra spravodlivosti alebo predsedu parlamentu. Čo poviete? Alebo aspoň poradcu predsedu vlády? Veď horšie to už byť ani nemôže. Mafia má svoju vládu. Prečo do nej nestrčí tých najbrutálnejších mafiánov, keď médiá robia z masového vraha morálnu autoritu? Nebojte, a liberálne médiá spravia morálneho hrdinu aj z Černáka, keď ho dokázali vyrobiť z Kisku. Že Černák vraždil ľudí na týždennej báze, no a čo? Napíšu médiá, veď každý má občas slabšie dni. Že brutálne zabíjal otcov rodín, no a čo? Napíše Bulvár, však to je už dávno. Že jeho mafia terorizovala celé Slovensko, no a čo? Však pre médiá je skutočná mafia Fico. A tu na Miky je cool a veľký bojovník proti Smeru. Nový Majdan za Mikyho, veď on je určite iba Ficovou obeťou. Nebojte, médiá už niečo vymyslia. Zlý je Fico, počas ktorého vlády Černáka odsúdili. A on je vlastne len obeť. Asi ako Sulík je obeť Kočnera. Ach, hrdina našej mládeže, do ulic výjdu rozkošné deti hamburgerov a transparentní so Černákovou podobizňou. A budú žiadať slobodu pre tohto statočného bojovníka proti Ficovej mafii. Keď ti podporujú, vyjadrujú ten najbrutálnejší vrah, Igorovi gratulujeme. Pediacké médiá z ním budú dávať rozhovory, budú z neho robiť hviezdu, lebo to je tá skutočná autorita. To je ten skutočný vzor pre našu mládež. Už to začalo. Ak sa budeš dobre učiť, aj ty raz budeš taký vrah ako Miky. Minule si kopol do Pellegriniho, že čo si to dovoľuje, obviňovať ho
že rezal hlavu človeku, keď on bol len milo a zdvorilo. Ubodal k smrti. A tento Mesiar teraz otvorene vyjadruje podporu Matovičovej vláde. Černák sa stáva politickým nástrojom pravice. Zuzana Čaputová, prezidentka mafiánov a vrahov. Černák silno politicky podporuje aj Čaputovú. Ako hovorí táto novovzniknutá vláda zmeny, má silnú podporu aj v prezidentskom paláci, kde máme pani prezidentku so zmyslom pre slušnosť a spravodlivosť. Ach, keď masový vrah ocení tvoj zmysel pre slušnosť a spravodlivosť. Prezidentka vrahov a mafiánov dokonale. Keď masový vrah kádruje sudcov a policajtov. Mikuláš Černák má aj niekoľko odporúčaní pre políciu a súdnictvo. Kádruje ľudí, ktorí ho dostali za mreže, za jeho ťažké zločiny a tlieska, že Matovič prinesie zmenu. Mafia sa mstí a mafia vyjadruje podporu. Černák vie, že Matovič je jeho šanca. Celkovo ten rozhovor vyznieva, ako by bol Černák okresný stranický predseda Oľano v Leopoldove. Matovič je ňu, Kolár je bezúhonný, Čaputová slušná, Kolíková rázna, Kyselica čestný. No proste vláda snov, snívajú o nej všetci masoví vrahovia a mafiáni. Černák bol neuveriteľne brutálny, ale nikdy nebol hlúpy. On vie, že Matovičová vláda je jeho šanca. Je to šanca pre všetkých a zločincov. Vyjadril sa Ľuboš Blaha.